sa týka Instagramu, tak ste ma tam sa viacerí pýtali, že čo vlastne v tejto dobe, keď som rozprával o takom zlom pôsobení tých energií a síl na človeka, takže čo by mal byť ako ochranný prostriedok, čo by som ja najviac asi doporučoval z toho všetkého, z tých vecičiek, ktoré sú takto. K tomuto taká maličká vec. Dneska je veľmi dôležité ochrana. Tak ako pred zimou si oblečíš na seba veci, oblečenie. A chráni ťa to pred chladom a mrazom. Tak ako pred dažďom, keď prší, tak si dáš dážnik, alebo ten prší plášť. Tak preto je dôležitá tá ochrana. Aby si mal ten pocit, že síce nebudeš úplne suchý, v nejakom daždi, ale že väčšina tvojho tela zostane suchá. Nie je pravda, že tým, že ty budeš nejaké vibrácie vysielať, alebo budeš sa sústredovať na niečo pozitívne, takže sa ťa tá negatívna energia nedotkne. Všetky kliatby, všetky prekliatia, alebo tá závisť, alebo nenávisť, alebo rôzne tieto veci, ktoré sú k vám zasielané od neznámych ľudí, vy neviete, že tí ľudia to priamo k vám zasielajú. Tí, ktorí viete, tak viete s tým pracovať ďalej, ale sami si jednoducho nevytvárate nejaký... Je to fantasmagória, že ty sám si môžeš niečo vytvoriť, Môžeš si postaviť dom, môžeš si urobiť sám elektrínu, môžeš sám urobiť vodovod, ale nikdy to nevie urobiť tak ako profesionál. Pracuješ s tými možnosťami, ktoré máš ty sám. Pričom ten profesionál, ktorý to vie robiť, ti to urobí perfektne, aby sme sa chápali. Čiže je možné, že určité tie percentá dokážeš stiahnuť tej negativity. Je možné to nejakým spôsobom blokovať. Ale úplne to vypnúť sa v žiadnom prípade nedá, lebo ty nevieš, s kým máš dočinenia. To môže byť kamarát, ktorý ti veselo závidí a jednoducho k tebe vysiela tie negatívne energie, aj tam tá závisť, nenávisť a produkuje sa to a šíri sa to k tebe. Ty to bereš ako hľúčik potom z hody náhod. Ja to nazývam tak, že sa ti dejú veci a pokazí sa ešte aj to, čo sa nemusí pokaziť a je to tam obsiahnuté v širšom takom merítku a vždy tieto ako keby negatívne energie zasahujú čo v prvom rade. Tak kebyže chcem na teba nejako negatívne pôsobiť, tak v prvom rade ťa rozhádam svojim okolím. Samozrejme. Zoberiem ti to, aby si bol spokojný a v podstate mal s kým komunikovať. Čiže je tam spor, hádka s kamarátmi, s rodinou, s partnerom. Potom, keď už mám vzťahy rozbité, tak idem na prácu. Lebo keď ti zoberiem prácu, tak automaticky prídeš o finančný prísun a máš ďalšie problémy. No a potom ti zoberiem zdravie. To sú tie čierne praktiky, ktoré sa praktikujú vo väčšine prípadov, že proste v jednoduchosti je krása, na zlo nepotrebuješ toho veľa. Stačí niekomu len niečo zlé povedať, A už to ide. Jeden povie druhému, druhý povie ďalším dvom, ďalší dvaja povedia ďalším štyrom a zrazu je z teba najväčšia prostitútka, aká na svete chodila a žila. Ono zlo urobíš raz, dva. To dobro musíš si vydúpať, musíš presviečať, musíš byť pripravený, musíš vedieť. Čiže v rámci tých ochrán, ktoré by som ja odporúčal dospelým ľuďom, lebo viete, že malé dieťa pred tým zočením, alebo prešomraním, alebo akýmkoľvek to spôsobom kým nie je pokrstené, tak ono, keď to dieťatko máte, tak viete, že pomáha ocikaná plienka napríklad. To viete. Takisto viete, že sa odpalujú zápalky. Takisto viete, keď na vás pozerajú akože zlé oči. Takisto viete, že pomáha červená stužka. Či už na ručičku alebo na nožičku, To viete. To sú bežné štandardy, ktoré sa robia
napriek všetkým tým našim vedomostiam a tak dlhé stáročia. Hej? A určite ste to mali na ruky aj vy a takisto ste to viazali aj svojim deťom. Z rôznych týchto vecí, hej, po krste alebo dospelému človeku, ktorý má už tú energiu vytvorenú, lebo samozrejme pri raste s tým pracujete iným spôsobom, ako keď už je človek dospelý, tak vidím, že tu ešte zatiaľ nepíšete, takže môžem veselo kecať. Tak tá červená stužka vo väčšinou nepomáha, hej. Mnohí ľudia, ktorí ju nosia, nie je to opotrebovaním, ktorí sú silne negatívne naladení, tým šnúrka sa roztrhne, alebo sa zničí, alebo hej, proste sa rozpletie a týmto spôsobom ste buď nútení šnúrku vymeniť, alebo ju zahodiť. Tak, ideme ďalej. Čo by som ja odporúčil? Sú tu amulety, talizmany, rôzne kryštále, rôzne kamene. Dneska nie je problém, či to už zadáš do chatu GPT, či to zadáš do Google, podľa dátumu narodenia, alebo podľa svojho osobného zverokruhu si nájdeš kamene, ktoré sú priamo obsiahnuté pre tvoj daný deň narodenia a podľa toho už tie kamienky nosíš, striedaš. Všetko sa dočítaš, čo sa týka čistenia kamienkov, nabíjania kamienkov. Je veľmi dôležité čas a hodina, kedy si sa narodil. Či si nočný človečik alebo denný človečik. Podľa toho to nabíjaš. Hej? Niekto je nočný a nevyužíva sa sila slnka, ale napríklad sila mesiaca. Aj to je veľmi podstatné a dôležité. Čiže takto sa vieš určitým spôsobom chrániť proti tým negatívnym energiám, ktoré k tebe prichádzajú zvonku. Samozrejme niečo iné je a riešenie je, keď to máš vnútri, napríklad v rodine. A pracuješ s tými energiami alebo s tými možnosťami, ktoré máš. Lebo keď ublížiš svojej rodine, je to krv krvi. Čiže tam tie prepojenia sú veľmi také ťažko docieliteľné. Hej? Môžeme používať ďalšie veci okrem tých kameňov, kryštálov, či už amuletov, talizmanov. Sú to určité darované veci. Hej? V mnohých prípadoch napríklad pomáha, ja som sa, dnešná téma je v rámci toho všetkého čaudena. Aj v rámci dnešného rozhovoru, čo som mal, hej? Ale určitým spôsobom, čo sa týka tých kameňov, tak určite tigrielko, takisto mesačný kameň alebo lapis lazuli, vynikajúce záležitosti, hej, čierny turmalín a ten je priamo stavaný na očisťovanie tých negatívnych energií a síl, čiže ten si môžeš, je to od nejakých 3 eur do nejakých 12, záleží od tvaru a podľa toho, kde si ho zakvačíš, či už ako náramok, alebo musíš hľadať. Hej? Obsidian je veľmi dôležitý pri rôznych tých psychických záležitostiach, ktoré všetko o týchto kamienkoch nájdeš, ale ja, ktoré používam a bežne radím. Hej? Ametist má tiež svoje účinky, ale ja rád odporúčam obyčajné veci, hej? Ako je napríklad biela šalvie, pálenie, vydymovanie a tak ďalej sa používa na očistenie priestoru. To je veľmi dôležité, hlavne pod tých, ako keby, keď sa nasťahujete do nejakého bytu, ktorý si síce prerobíte, ale sú tam v ňom staré energie, alebo sa tam niečo udialo a teraz, viete, je to aj o tom mieste, kde ten dajme tomu aj úplne nový dom alebo úplne nový byt stojí. Ono to nemusí byť len tým materiálom, hej? Že ty máš nový dom, stojí na nejakej zemi, kto vie, čo sa tam všetko udialo. To sa nikto nedopátra, lebo niektoré energie sú tu príliš dlho a už si tu zvykli a potrebujú cicať z niečoho. Tak ako sa ty potrebuješ napiť a najesť, tak oni potrebujú z niečoho fungovať. A fungujú z teba. Možno z tvojho strachu, možno z tvojej energie, možno z tvojho života, možno z tých tvojich slz a možno z tvojho šťastia. Hej? Každý je zameraný na niečo iné, každému niečo iné vyhovuje, tak ako tebe, tak aj tým dušiam, ktoré sú tam, hej? Nevyrovnaným, ktoré tu niekde
sú. Ty nemusíš nikoho odprevádzať, ty ich nikde neodnesieš, ale sú tu s nami. Hej? Jednoducho realita. Obyčajná vec, ktorú nájdeš takisto doma. Rozmarín napríklad, hej? Vešia sa nad dvere ako ochrana. Čiže svojím spôsobom, keď ten rozmarín ty aj trošku po byte dáš, raz týždenne, keď povysávaš, poupratuješ, v kútoch sa mu nič nestane. Hej? Nepotrebuješ ho veľa, zase 5 kg rozmarínu na celý dom. Takisto veľmi výborné je cesnak. To nie je len kvôli upírom, hej. Poprvé, aj keď ho zješ, tak upravuje krvný tlak a ďalšie. Záležitosti. No tak raz odpudzuje nielen živých, ale takisto aj tie negatívne energie. Lebo keď na niekoho dýchneš, tak automaticky, hej, to tam, no. Takže aj to je vhodné proti zlým silám. Dával sa voľakedy k dverám alebo na okno a tak ďalej. Vynikajúca je napríklad bazálka. Nie je len na picové cesto. Hej, proste pomôže ti a je v mnohých kultúrach, aj tej našej, alebo v tých čarodejných praktikách, je využívaná práve ako ochranná rastlina, aby ťa nejakým spôsobom posunula dopredu. Hej? Mnohým, čo sa týka duchovných záležitostí, napríklad niekomu pomôže pri tých negatívnych energiách alebo zlých snoch, napríklad modlitba, hej? Alebo určitým spôsobom kreslenie kríža. A pri niektorých záležitostiach, dosť ťažkopádnych, hlavne keď sa zobudíš alebo máš ten pocit, že s tebou niekto v byte ešte je, okrem teba, a pritom si tam sám alebo sama, pomôžu napríklad hrešenie, hej? Presne tie pikantné štipliavé slovíčka, hej? Ktoré začneš nadávať a ono tie negácie odídu alebo ujdu, alebo proste sa stratia, hej? Aj to je spôsob, ktorý vytvára nejakým spôsobom ochranu. Môžeš paliť napríklad rôzne sviečky, tak ako každý týždeň využívam sviečky ja na tvoju ochranu alebo blokovanie tých negatívnych energií, tak takisto si s nimi môžeš nielen pomôcť, ale dokážeš aj akýmsi spôsobom blokovať tie negatívne energie, aby priamo k tebe dochádzali. Hej? Tie sviečky majú rôzne. Nejde len o zohriatie alebo svetielko, ktoré ti rozžiarí izbu alebo dodanie romantiky alebo. Hej? Majú rôznorodé využitie. Základ je zámer, vedieť, na čo chceš a ako ju použiješ. Takisto spaľovanie São Paulo, ona je drgievka, hej, pekne v rozvoní a vonné tyčinky v rôznych spôsoboch pomáhajú. Samozrejme soľ, tá sa využíva vo všeobecnosti všade. Najčastejšie využívaná vec, ktorú ja radím, je v podstate teraz na veľkonočné sviatky sa bude svetiť svetená voda. Takže doniesť si ju domov, namočiť novú kriedu do toho bielu samozrejme a využívať počas roka na ochranné trebárs kresby. Hej? Nakreslí si čiaru nad okno, takisto nad dvere, priprieť domy a ono ťa to ochráni. Ty nemusíš behať okolo celého domu a kresliť tam niečo viditeľné. To nemusí byť viditeľné. Hej? To len rozsypeš pomyselné. Hej? Čiže urobíš tam. Tá krieda je vynikajúca, sťahuje rôzne tie negácie. Nevylieči, ber to tak, hej, máš bolesť zubov. Bolesť zubov ti vylieči lekár, teda zubár. Ale toto je taký ibalgín, také niečo, čo dokáže stlmiť tie príznaky. Takže tak. A sú tam pri kryslení napríklad tou kriedou sú rôzne znaky. Viete, že pri akomkoľvek rituále sa vždy robí ochranný kruh, ktorý sa musí urobiť, aby bol chránený ten, ktorý predsa aj lekár, keď vás ide vyšetrovať, tak si natiahne rukavice, aby od vás niečo nechytil. Takisto sa dá na nejaký náhubok, hej, rúško, alebo je vakcinovaný, hej, má rôzne tie ochrany. No a potom sú tu
určité také vecičky, ako keď si použiješ šalviový odvar, bobkový list a ďalšie záležitosti a urobíš si z toho kúpeľ. Takisto v mnohých veciach sa používa napríklad nielen relaxáciu a olejčeky rôzne, ktorými sa mažeš, hej? Tak napríklad materina duška, aj tá je vynikajúca. No a tie najsilnejšie a také pragmatické využitie tých rituálov je veľmi dôležité, lebo tak ako sa každý deň po únavnom dni potrebuješ umyť, tak sa stretávaš sa dennodenne s ľuďmi. Hej? Teraz si predstav, že každému jednému z nich podáš ruku. Tak predstav si, čo s tými rukami budeš mať k večeru. Hej? Alebo ženská, ktorá chytá mince v pokladni, tak predsa tie ruky musí umyť, lebo na konci dňa bude mať aké ruky. Chápeš? Takže aj ty musíš urobiť, nie že musíš, ale mala by si robiť nejakú takú celkovú očistu. To nie je umytie sa, to je relax. To je niečo, čo sa zbavuješ na energickej forme. Ale využívaš k tomu preto. Napríklad mnohí ľudia sa dávajú očisťovať a platia za to strašné kvantá peňazí, aby im niekto urobil priamo celkovú očistu, aby sa stiahli tie negatívne energie. Pre niekoho debilita, hlúposť, pre niekoho významná vec. Lebo vieš, keď sa ti začnú diať veľmi divné schody náhod a nech urobíš čokoľvek a všetko sa dokáže pokaziť aj na takej maličkosti, na ktorej vôbec nezáleží a je to pravidelne, že si nešťastný a tak ďalej, tak na niečom to musí byť. Hej? A to už nehovorím treba z prenášanie tých rodových záležitostí. To je už tam ťažké a práve preto takisto keď pôjdeš k nejakému lekárovi, špecialistovi tiež musíš niečo proste, chceš niečo získať, musíš niečo dať. Niečo sa zbaviť. Zadarmo nič v živote nie je. Kto si čo dostal zadarmo? Chápeš? Čiže tak. A nikto sa vám s tým brľať zadarmo nebude. To viete aj sami. Preto napríklad, keď čítam tie komentáre treba z Facebooku, tak prečo? Prečo? Hej, si napríklad niekto dá za to platiť a tieto, do toho nechcem ísť. Bola tam viacej tých otázok na tieto ochranné záležitosti, tak som to rozbral vo všeobecnosti, čo je najčastejšie používané alebo mnou odporúčané za tie roky, čo s tým pracujem. Hej. Vynikajúca je, najviac používam ja osobne bielu šalviu, São Paulo, vydymovacie tyčinky, tie mi horia pravidelne. Samozrejme sviečky, tak ako ich odporúčam vám, tak sa s tými ľuďmi, ktorí sa v stredu vždy prihlásia, prečistujem aj sám, čiže ja mám každý týždeň tú svoju energiu v tej danej sviečke a prečistujem nielen tých ľudí, ale samého seba, lebo viete, a ja musím mať sám ochrany pred všetkým, lebo som v komunikácii práve s vami. Ja viem, že mnoho ľudí, vieš, ale mne nezavolá len taký šťastný človek. Ver to tak, že so mnou vždy, keď sa nejaký človečik, ktorý toho má veľa na srdiečku, ktorý toho veľa prežil a ktorému sa treba nedarí, hej, v určitých oblastiach, ale všetko je ako také lepidlo, ako taký pľuvanec, ktorý si bereš kúsok po kúsku. Takže tak ako vy príjmate moje myšlienky, ja príjmam vaše myšlienky. A je to také obojstranné vymienenie nielen tých myšlienok alebo tých úvah, ale je to takisto príjmanie a odovzdávanie tých vašich a mojich energií vzájomne. A takisto to nezastavíš. To je tok, hej, toho všetkého, čo sa okolo rozvinie. A